september 2025 a poďme sa dnes porozprávať o odpúšťaní a o tomto všetkom. A možno si spomenieme aj duchovnú pýchu. Takže veľa ľudí hovorí, že koncept odpúšťania vlastne je kľúčový, áno. Takže aj ja keď som riešila v minulosti nejaké veci, tak proste všetci mi hovorili, že musíš najskôr mať všetko vyharmonizované, odpustené a tak ďalej a tak ďalej. To všetko je pravda, pretože áno, zmeniť nemôžeme ľudí, ale môžeme zmeniť reakciu na to, ako vlastne my sa budeme na to pozerať. Takže keď si budeme nosiť krivdu, závisť, nenávisť, tak asi nám to veľmi nepomôže, je to pravda. Aké chyby ale ľudia robia pri odpúšťaní? Teraz sa pozerám akurát na krásny mesiac, ktorý sa približuje k svojmu splnu a ktorý určite má svoju veľkú energiu a veľmi silnú energiu a pôsobí na všetkých ľudí. Takže aké my ľudia robíme chyby pri odpúšťaní? Veľa ľudí napríklad hovorí, že už to má odpustené a spracované a to vlastne dáva taký pocit nadradenosti a nakrmenosti ega. Ano? Takže ja keď začnem o sebe hovoriť, že všetko mám odpustené a všetko mám zrecyklované, tak dávam ma to na piedestál, dávam sa ako do pozície, že ja som tá lepšia, áno, ja to mám všetko urobené, spracované a nepochybne moje ego sa zdvihne. Takže nakoniec áno, aj v kresťanstve sa hovorí, je to moja vina, moja preveľká vina, moja, všetko moja, som vinný. Áno. A vlastne ohádžem sa tou vinou a tam vlastne ľudia ešte kľačia pri tom. A to potom vlastne vyjdú z toho kostola a mnohí ale nič sa nenaučia, pretože ohovárajú druhých, ale cítia sa veľmi nadradene, pretože tam presne tá formulka moja vina, moja preveľká vina, takže dáva to taký dojem, že akí sú oni dobrí, že oni odpúšťajú, oni kľačia, oni všetko robia preto, sú duchovní, sú takí. Ale v skutočnosti je tým zakrývaná duchovná pýcha, áno. Takže vlastne áno, je to naozaj tak. Takže toto je prvá vec, ktorá tam je, že ľudia, ktorí hovoria, že už to majú odpustené, tak vlastne nevedomky tak pekne krmia svoje ego, dávajú sa na piedestál do žiaľi reflektorov a skrátka áno, míňa sa to účinkom, ale odpustili naozaj. Pretože odpustili sme iba vtedy, keď toho človeka nemáme v hlave a prestaneme ho riešiť. Takže vlastne, keď by sme naozaj mali odpustené, tak o tom človeku nerozmýšľame, nemáme ho v hlave, nemáme ho vo vedomí a nemáme ho v tom našom pomyselnom chráme. Áno, on neokupuje náš dom, našu hlavu, a nie je tam rukojemník. Takže pustíme všetkých rukojemníkov z hlavy. Takže je to ako keby sme mali nejaký dom a tam niekto prebýva a zožiera nám ako keby tú energiu, okupuje nám miestnosť, berie nám energiu, aj berie elektriku zbytočnú, svieti zbytočne. Možno nám tam robí neporiadky a proste okupuje nám ten náš krásny dom. No? Takže v predstave tohto človeka musíme vypustiť, rozlúčiť sa s ním, ale nie s hnevom, že ty debil, už vypadni, už ťa tu nechce mať, ale proste tak nejak si povedať, že OK, ďakujem za túto skúsenosť. A možno táto skúsenosť ma naučila byť niekým lepším, byť niekým silnejším. Možno táto skúsenosť ma dala na
úplne inú cestu a čo vo mne to zmenilo. Stal som sa lepším človekom. Takže keď začneme uvažovať takto, tak áno, sme na dobrej ceste. Ale keď sa chvásteme niekomu, že my to máme všetko a áno, my to máme všetko odpustené, všetko tam je zrecyklované, tak častokrát áno, ide o našu duchovnú pýchu. Je to naozaj tak. Krmíme ego a vôbec to nie je produktívne. Takže vlastne mali by sme tomu človeku vlastne poďakovať za tú skúsenosť, že niečo nám tým chcel povedať a buď nás dostáva do nejakej síly, alebo nás nejako vnútorne mení. Mali by sme pochopiť, aká je to lekcia, áno, pretože častokrát nás niekto manipuluje alebo nás chce stále zraňovať na to isté miesto, áno. Ale keď to pozorujeme a uvedomíme si to, že čo je toto za lekciu, prečo sa to stále deje, tak sme na dobrej ceste, áno. Čo mi to chce povedať? Tuto sa veľa ľudí mýli, pretože ľudia niekedy, keď hovoria, že už to majú odpustené, zrecyklované, tak vlastne ten človek, ktorý ich trápi, im zároveň možno ďalej berie hranice, berie im priestor, berie im pokoj. Áno? Takže mať odpustené a zrecyklované a všetko pochopené neznamená, že niekto nám deštruuje život a že my to dovoľujeme a že takto je to dobré, ale znamená to aj mať správne nastavené hranice. Áno? Bez týchto hraníc sa nepohneme. Takže tuto si ľudia častokrát mýlia veci, že mať odpustené znamená žiť s tým človekom ďalej a príjmať jeho facky a nie. Mať odpustené znamená to, že idem ďalej so svojou silou, ale nehnevám sa na toho človeka a dokonca som si vedomá toho, že urobila zo mňa niekoho iného, niekoho silnejšieho. Dostalo ma to na inú cestu, áno. Čiže spätne, keď sa pozrieme na tie skúsenosti naše, možno aj z nejakej práce, tak vidíme, že tento človek, áno, dostal ma na nejakú inú cestu. Ja som to tak mala v školstve, že to boli dôležité aha momenty pre mňa, kedy som to potrebovala seknúť, rozseknúť a zároveň ale sa tak nejako rozlúčiť s tým, že OK, toto bola nejaká takáto skúsenosť, ale až neskôr som pochopila, že aha, ono to chcelo zo mňa urobiť niekoho iného, niekoho lepšieho, niekoho silnejšieho. Bolo to proste potrebné, aby som to zažila, aj čo chcem, čo nechcem a kam mám sa vydať na tú cestu, áno. Takže toto je ďalší mýtus vlastne, že ľudia takto si myslia, že keď majú odpustené, tak ďalej vlastne musia nažívať v tých toxických vzťahoch a musia tých druhých chápať, áno, a nie, proste ideš ďalej so svojou silou, zatvoríš dvere a prosto jednoducho tak je to. Takže toto sú asi také dve základné veci. Je to naozaj tak, že tá duchovná pýcha je veľmi častá aj v duchovnom rozvoji, v osobnom rozvoji, ak to takto sa dá nazvať. A pretože naozaj áno a častokrát ľudia, keď naskočia na niečo podstatné pre nich, dajme tomu, prestanú jesť mäso, typický príklad, tak majú tie tendencie všetkým to hovoriť, nejedzte teraz mäso a budete proste na tom lepšie. A tiež mi takýto nejaký majster minule písal, že to nezažiješ svoje svetelné kódy, ale proste zase je to len duchovná pýcha. Pretože prečo by takýto človek
ktorý údajne zažíva tie svetelné kódy a nie je mäso a je na tej dobrej ceste a je osvietený, prečo by mi potreboval písať, že ja nezažívam svetelné kódy, pretože si to blokujem mäsom, áno? Čiže vlastne takýto človek sa nič nenaučil, pretože ak by tie svetelné kódy, ako to napísal, tam mal a žil ich, tak by nepotreboval opravovať niekoho iného a robiť z niekoho iného debila. Áno? Takže áno, častokrát práve ľudia takíto vegáni, vegetariáni majú túto duchovnú pýchu. Musím povedať, že áno. Veľa som ich stretla na svojej ceste a nakoniec aj ja sama, keď som mala takéto obdobie, že som nejedla mäso, tak som chvíľku tomu uverila, že áno, toto je tá správna cesta. Ale potom som si uvedomila, že to nie je správna cesta, pretože už ku koncu roka sa ukázalo, že naozaj mi chýbajú tie vývary z kostí. Tam máte, v tej polievke máte strašne veľa minerálov. Práve tie kosti, tie chrupavky majú veľmi veľa minerálov. A vlastne ukázalo sa, že prosto to telo to potrebuje nejakým spôsobom a bodka. Áno? Áno. Tu mám šamanský bubon, do ktorého občas zakopnem. Takže áno, aj šamanský bubon to potvrdil. Proste každý má nejakú inú skúsenosť, ale práve takíto vegetariáni, vegáni, naozaj veľakrát som sa s tým stretla, že odsudzujú iných, že vlastne jedia to mäso a pozerajú sa na nich ako, že oni nič nedosiahnu, žiadne osvietenie, žiadne svetelné kódy, nikam sa nedostanú, pretože skrátka sú takí ako keby pošpinení, áno, tým mäsom. Oni ich majú, tých ľudí, rozdelených do takých škatuliek. A ako náhle niekto povie, že je mäso alebo aj vajíčka, tak už ste v nejakej škatulke. No? Takže cestovala som aj s takými babami raz. Jedna bola vegetariánka, druhá myslím, že vegánka a fruktariánka. Veľmi nepríjemná kombinácia. Oni, keď jedli, tak normálne sa smiali z niektorých ľudí, že fuj, čo si to dávajú do seba, a komentovali to a dávali seba na piedestál a hovorili, že proste však my to máme dobré, lebo my máme zdravé tela, oni si dávajú do seba sračky a veľmi zle sa s nimi vôbec akože cestovalo a pobývalo a už absolútne jedlo, pretože tam bola cítiť práve táto nadradenosť. Takto to nemá vyzerať. Dnes som akurát natrafila na video bez mäsa a bez vajec, tak som sa pousmiala, že ďalšia takáto nejaká vlna túto prichádza. A ja sama z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že pre mňa to nebolo pozitívne, pretože moja hypersenzitivita sa zväčšila. Ľudia toto nechápu, pretože ten, kto hypersenzitivitu nemá, tak áno, môže ho ten stav bez mäsa dostávať nejakým spôsobom do nejakého lepšieho uvoľnenia. Keď sú to zemskí ľudia, tak ich to tak trošku uvoľňuje a možno sa dostávajú oni k nejakej senzitivite. Ale vy, keď už tú senzitivitu máte a ste sa s ňou narodili tak prosto nepotrebujete sa dostávať ešte do väčšej hypersenzitivity, pretože vy potrebujete zvládnuť túto hmotu a tento svet. A toto je to, čo vlastne ľudia nechápu, pretože každý z nás má nejaké iné nastavenia a hypersenzitívni ľudia sa musia nejakým spôsobom uzemniť a ukotviť. Oni musia mať kotvu, oni musia mať uzemnenie. Ako náhle to uzemnenie nie je ani na chemickej úrovni a na proste úrovni minerálov a na úrovni jedla, tak zase to tých hypersenzitívcov dostáva niekde inde. Áno. Takže vlastne
je to tak, navyše, keď môžem sama za seba povedať, tak moje menštruácie boli absolútne strašné a dostávalo ma to niekde úplne prosto do ešte väčšej hypersenzitivity, to nazveme, áno. Takže v tom čase ako keby ten svet bol pre mňa ako jedna veľká šedá fotografia. Prečo? Pretože my sme chemickí a to telo prestalo naberať tryptofán, hlavne tryptofán, ktorý proste je potrebný, naozaj je potrebný aj pre mozog a je to jednoducho potrebný prvok. Je to jedna z aminokyselín, samozrejme. Je dobré vlastne dodávať si všetky tie aminokyseliny. Ale toto ľudia nechápu vlastne, že sme rozdielni a že proste vás to môže hodiť niekde absolútne inde. Takže ja sama za seba môžem to zhodnotiť, že už by som do toho určite nešla. A samozrejme neexistuje absolútne žiadny návod na nejakú strávu. Pre jedného to budú teplé jedlá, pre druhého to budú veľmi hmotné a chladné jedlá, pretože máme tam tie dóše. Áno. Kto nevidel, nech si pozrie moje video Vata, Pitta, Kapha. Áno. A toto ľudia nechápu, že vlastne každý z nás má iný mix týchto troch dóš, ako keby, áno. Oni tie dóše sú založené na elementoch, áno. Takže máme voda, vzduch, éter, neviem, čo sa tam všetko mieša. V ajurvede je to ešte inak ako v čínskej medicíne. No a toto ľudia vlastne nechápu. Takže toto sú také novodobé koncepty, ktoré tu sú. No a ja len hovorím samozrejme moju vlastnú skúsenosť, ktorá bola taká a už by som nešla do nejakých extrémov. Samozrejme a ja si dávam niekedy očistné dni, dám si jeden deň proste bez jedla, nechám to na tekutinách a tak ďalej a snažím sa vyhýbať spracovaným potravinám, rafinovanému cukru a lepku a samozrejme používame namiesto oleja masť, hlavne husaciu masť, ktorú obľubujeme, pretože olej to je zase len oxidácia, áno, a biely cukor to je vlastne tiež veľký jed 21. storočia. Takže áno, tá duchovná pýcha sa prejavuje hlavne v týchto sektoroch a je zaujímavé, že z času na čas niekto takýto mi napíše a snažia sa práve takíto ľudia z vás urobiť debila, pretože je to modla duchovnosti, sa to volá. Lazarev by to nazval modlou duchovnosti. Ty dávaš seba na piedestál, že ty si lepší, duchovnejší, osvietenejší, ty vieš viac, ty cvičíš, ty sa zdravo stravuješ a tak ďalej. Ale v skutočnosti, keď niekto niekomu toto rozpráva a robí z druhého debila, tak to nemôže fungovať. Taký človek nie je spokojný, nie je harmonický, je nadradený, je arogantný a vlastne nie je ani pokorný a nie je ani vyrovnaný, pretože potrebuje druhému toto vypisovať. Takže áno, práve takíto ľudia toto veľakrát robia. Takže musela som to spomenúť vo svojom videu. Je to naozaj tak. Je to naozaj tak. Takže návod vlastne ako taký na stravu podľa mňa neexistuje. Samozrejme môžeme povedať, že spracované potraviny sú jedom 21. storočia. Spracované mäsa taktiež, záleží aký druh mäsa. Samozrejme si dávame do seba, pretože tie údené mäsa majú v sebe dusitany a všelijaké nitráty, majú tie šunky, áno. Takže
toto je tiež proste jedna vec, ktorá tam je. No, takže takto. Takže dostali sme sa cez odpúšťanie, sme sa dostali k modle duchovnosti. Ono to tak trošku súvisí, pretože ľudia, ktorí sa chvástú, že majú odpustené a všetko vlastne vedia, tak vlastne veľakrát nič nepochopili a len si nakrmujú ego, ale pod pokrievkou vlastne nemajú veľmi veľa vecí vyriešených. Takže takto. Takže kedy vlastne máme odpustené? Vtedy, keď nedržíme rukojemníkov vo svojej mysli. Takže ja s týmto veľmi často pracujem a v tomto videu by som vám chcela dať taký návod, ako sa zbaviť nejakej myšlienky alebo aj niekoho, kto vás nasrdil, to nazvíme slušne. Dajme tomu, máte s niekým príjemný rozhovor a on vám na konci povie, že mohli by ste viac, ja neviem, mohli by ste schudnúť alebo mohli by ste pribrať. Áno, častokrát to ženy robia, že dávajú takéto rozumy niekomu a myslia si, že vlastne majú na to patent, áno, ale zase pozrime sa sami na seba najskôr a potom hodnotme niekoho iného. Takže ako s týmto pracovať, keď nás niekto takto naserká a stále vlastne myslíme na to a máme tam tú myšlienku. V prvom rade si predstavíme ten dom, že naša myseľ je dom, je to chrám a teraz vlastne áno, držíme tam tú myšlienku, myslíme na toho človeka. Série nás to, že proste niečo sme povedali alebo nepovedali, alebo mali povedať, alebo že niečo nám tento človek povedal a nás to nejako urazilo, tak budeme pracovať hlavne s predstavou a v prvom momente vlastne pomyselne ako keby vykážeme túto osobu z nášho domu v predstave, ju zoberieme a jednoducho ju z tohto nášho domu vyhodíme alebo sa s ňou príjemne rozlúčime v predstave a povieme jej, že proste rozlučujeme sa a bye bye, adie, adios amigos, čau báro, dovidenia, bodka. Takže podľa toho, ako sa to bude odvíjať ďalej v predstave, možno tá osoba sa bude stále vraciať do nášho domu a my budeme stále ju ako keby jej mávať, že nech ide, že my už nie sme doma. Takže budeme to proste robiť takto v predstave. Môžeme tam zapojiť nejaké dialógy a povedať tomu človeku pravdu, čo si o tom myslíme, ako nás urazil. Pomyselne mu to ako keby povedať, predstavujeme si, ako keby sa to deje v tom našom chráme, v tej našej hlave, v tom našom vedomí. A potom vlastne sa zase rozlúčime s tým človekom a on odchádza a postupne sa hrať s tou predstavou, až kým vlastne sa na tom nezasmejeme a vlastne nepustíme túto celú myšlienku. Potom si pozametáme náš celý chrám, pomyselne vyčistíme si to a vlastne doplníme si silu. Doplníme si silu tým, že si zvedomíme niečo pekné, svetelné a predstavujeme si, ako to plynie do našej hlavy, to pekné, svetelné a snažíme sa to udržať čo najdlhšie, pretože vtedy vlastne meníme svoju vibráciu. Takže takto vlastne ja pracujem s takýmito chmárami a šedými oblákmi a s ľuďmi, ktorí sem tam ma nasrdia. Takže áno, nakoniec sa treba tomu zasmiať a povedať si, že ľudia aj tak riešia seba
aj v komentároch vlastne riešia seba, všetko je to projekcia, keď ja sa necítim dobre sám v sebe, tak proste potrebujem to znepríjemniť aj druhému, keď ja sa necítim bezpečne, tak potrebujem to aj druhému znechutiť a vydávam signál, že vesmír, teda svet je nebezpečné miesto a tak ďalej a tak ďalej. Takže takto sa my ohadzujeme. Takže treba doplniť silu a takto to celé zrecyklovať. Treba povedať, OK, ďakujem za túto skúsenosť, zbilancovať, čo ma to naučilo, chcelo mi to zase dať nejakú silu a brať to trošku s väčším humorom a s väčším odstupom a tak ďalej a tak ďalej. Takže získavam nejakú lekciu a poviem tomu človeku pomyselne, ďakujem ti za túto lekciu, ktorú si mi poslal, prepúšťam to, vypúšťam ťa z domu, bye bye, adie, čau, báro, bodka. Tak, toto bolo asi také veľmi krátke, stručné, ale myslím si, že nechám to už tak. Keby ste chceli nejakú astrológiu, tak pracujem hĺbkovo. Viem vám tam aj nejakú mantru povedať, s ktorou by ste mali pracovať. Vedická astrológia pracuje vlastne s nakšatrami. Takže vieme sa tam pozrieť, pod akou nakšatrou ste zrodení, s akou energiou vlastne pracujete a tak ďalej, čo máte okresať. A vieme sa pozrieť aj na vašu nejakú otázku prostredníctvom tarotu, ktorú doplníme inými náukami. Takže celé vlastne vám to potom viem poslať ako video, ktoré si viete pozrieť doma. Moje výklady vlastne sú výnimočné v tom, že majú hĺbku, sú hlboké, a nie je to len taký obyčajný výklad. Viete sa k tomu vrátiť a má to mnohé vrstvy. Takže takto a budeme teraz samozrejme pokračovať aj v žabom pierku, takže všetky tieto videá vlastne aj viete nájsť na našom kanáli Žabie pierko. Tam sa môžete pozrieť vlastne na našu tvorbu spoločnú. No a takto. Takže ja vás pozdravujem, prepúšťajte, vypúšťajte a berte to tak trošku aj s humorom. Zachovávajte samozrejme hranice a majte sa krásne. Bye bye.